Relax. Šport a príroda je to, čo vás pritiahlo vlastne na toto miesto? Áno, hlavne to. Dobré rady. A vlastne už máme zviazaný ten základ tej drevenice. A dobré vínko. Toto mi chutí najmenej. To je najstarší súd. A najviac karamelu. Jednoducho jarná pohoda na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.